Chlapci a dievčatá, je tu ten deň, kedy nám prišla kamenná dlažba. Konečne ju vidíme naživo a vyzerá podľa mňa fantasticky. Pôvodne sme pozerali mramor, konkrétne nejaký krémový a bordový, Rosso Levanto, ako na obrázku. Boli sme pozrieť rôzne predajne a mali sme cenové ponuky od 5 do 8 tisíc eur za 20 m štvorcových, čo je extrém. No v tejto predajni nám povedali, že existuje aj alternatíva, travertín. Nie je síce bordový, ale že sa pokúsia nájsť čo najtmavší. A našli tento. A čo je najlepšie? Stále len zlomok ceny. Let's go! Takže ak sa ti páči niečo podobné, tak si rovno ulož toto video. No a kameň konečne dorazil. Sleduj. Wow. A to je dosť hladké? Je to úplne hladké. Ty kokos. Toto je reálny pohľad na to, pretože to bude na zemi a slnko bude svietiť nie z hora, ako keď sme to kúkali v ruke, ale proste, že takto to bude vidno. Ale úplne tam je vidno pekne, aký to je prírodný kameň, že sú tam proste také biele škvrny, akože stále to za to čakanie. Páči sa mi ešte možno viac ako ten bordový. Ešte sme to nevideli na takejto veľkej ploche, vždy sme videli len tak pár popri sebe. Ak sa ti páči takýto štýl a chceš vidieť našu dlažbu hotovú a onedlho tiež aj celý byt, tak sleduj náš Instagram a vlogy na YouTube.